Ale keď sme ešte pri tom šoférovaní, tak minulý týždeň naozaj sa mi stala krásna vec. Som odbočil do jednej také ušej uličky ako na cestu a pani v aute oproti mne už začala zalamovať rukami, že Ježiš Mária, ale dalo sa tam vyhnúť. No tak som sa jej vyhol, ona zase nevedela, ale tak pomaly a tak som stiahol okienko, maturujeme, moja maturujeme. A ona stiahla okienko tiež. Ja ani nie, pán Snopko, vy ste vošiel do jednosmerky. Ďakujem.